Časomera ready, brzávka, nech sa páči páni. Tak poďme sa na to pozrieť. Sacia strana na istotu, tá naklapala výbornú. Uvidíme, či sa bude odviazať. Na pravej strane sme trošku ďalej, ak by sa patrilo, ešte máme otvorený stredový rozdeľovať, čo není úplne dobre. Nastal beton. Tak toto je veľká smola. Toto je veľká smola. Po na ľavej strane, kebyže to berieme